S prezidentom Pellegrinim mám osobný a politický problém kvôli tomu, že podľa môjho názoru sa dostal do paláca podvodom a klamstvom na ľuďoch. Tvrdil okrem evergreenových populistických sľubov o lacných potravinách a lacnom plyne, ktoré sa opakujú v podstate každé voľby pri každej populistickej politickej osobnosti, obvinil protikandidáta svojho z toho, že nás pošle do vojny v Ukrajine, ktorá sa nás netýka. Nikdy by nás do nej neposlal. Preto si myslím, že to bolo klamstvo. Bolo to útok na najnižšie ľudské pudy strachu. U niektorých častí slovenského obyvateľstva možno aj nejakého protiukrajinského cítenia. A nemyslím si, že by bolo správne teda s takýmto človekom si podávať ruku, respektíve sa s ním asociovať, pretože s ním hrubo nesúhlasím a myslím si, že je podvodník a klamár.